Dobrý deň. Vážené dámy a páni, účastníci prvej medzinárodnej poľsko-slovenskej vedeckej konferencie o inováciách a budúcich výzvach v oblasti zdravotnej starostlivosti. Vážené dámy a páni, dovoľte mi najprv poďakovať organizátorom za pozvanie na prednesenie úvodnej prednášky. Volám sa Joanna Gottlieb a zastupujem Varšavskú medicínsku univerzitu. Už niekoľko rokov mám tu česť viesť katedru vzdelávania a výskumu v oblasti zdravotných vied. V posledných rokoch v súlade s aktuálnymi a rozvíjajúcimi sa trendmi vo svete sme v našej jednotke začali vedecké výskumy týkajúce sa možností využívania generatívnej, umelej inteligencie v oblasti zdravotných vied. A práve dnes počas konferencie mám obrovskú radosť predstaviť vám výsledky výskumov, ktoré sa uskutočnili v mojej katedre výskum týkajúci sa možností využívania chatu GPT na zjednodušenie medicínskych informácií o zdraví týkajúcich sa cytológie, krčka, maternice, pre konkrétnu skupinu príjemcov. Predstavím, ako na to v praxi je možné využiť ChatGPT, papašte na pokus zlepšenie metód vzdelávania v oblasti zdravia úpravy ich potrebám skupín pacientov. Vážené dámy a páni, aktuálne výsledky vedeckého výskumu sú k dispozícii. V vedeckej literatúre sa jednoznačne uvádza, že ChatGPT generuje správne, pravdivé informácie o zdraví. Z národnej vedeckej literatúry sa jednoznačne ukazuje, že informácie o zdraví, bez ohľadu na to, akej oblasti medicíny sa týkajú, informácie, ktoré generuje ChatGPT, sú pravdivé, nie sú škodlivé ešte pre pacienta, možno nemusia byť presne v súlade s aktuálnymi, presnými medicínskymi pokynmi. Na druhej strane, to, čo je podstatné a čo bolo spočiatku obavou všetkých osôb, ktoré využívali generatívnu umelú inteligenciu, to halucinácie, teda možnosť generovania nepravdivých a škodlivých informácií pre pacienta. V tejto chvíli analýza medzinárodnej literatúry naznačuje dosť jednoznačne, že ChatGPT generuje pravdivé a nehalucinačné, nevymyslené informácie o zdraví, ktoré môžu byť pomocou pre zdravotníckych profesionálov v tejto oblasti. Vzdelávanie v oblasti zdravia v medicíne. Podrobná analýza medzinárodnej literatúry týkajúcej sa vlastností a pravdivosti medicínskych obsahov generovaných chatom GPT o gynekológii a pôrodníctve v súlade s ostatnými oblastiami medicíny. Rovnako v gynekológii, pôrodníctve ChatGPT generuje pravdivé info, zdravotné informácie, ktoré môžu byť považované za užitočné a veľmi užitočné pri vzdelávaní pacientok. Ak vykonávame analýzu dostupných vedeckých publikácií, ktoré boli publikované v poslednom roku, vidíme, že ako publikácie týkajúce sa pokynov v oblasti diagnostických vyšetrení na rakovinu, ako aj genetické poradenstvo a nádorov ženských, ako aj všeobecné medicínske informácie zlepšujúce zdravotná gramotnosť v skup pacientov. ChatGPT môže byť využívaný v poradenstve, rovnako v gynekológii a pôrodníctve a obsahu, ktoré sú generované chatom GPT, nebudú pre pacientov škodlivé, ale budú užitočné v preklade. A vysvetľovaní trochu zložitých zabalené medicínske témy
Prečo sme začali výskum v oblasti gynekológie a pôrodníctva a v oblasti preventívnych vyšetrení na zistenie nádorových zmien rakoviny krčka maternice? Samozrejme, rakovina krčka maternice je jedným z nádorov, kvôli ktorému ženy v Poľsku umierajú. Najčastejšie rovnako. Dôležitá je aj analýza, ktorú môžeme nájsť v Google Trends. Ak sa pozrieme na graf, ktorý je dostupný na snímke, vidíte, že oblasť gynekológie v Google Trends za posledný rok, 5 rokov na celom svete. Toto bola jedna z tém, ktorá sa v nej objavovala často vyhľadávači Google a preto sú témy súvisiace s gynekológiou a pôrodníctvom tými témami, ktoré sú vyhľadávané. Pokiaľ ide o oblasť medicíny, najčastejšie. Avšak vážení, to, čo môže byť prekvapujúce pre ľudí, ktorí sa s touto maticou len zoznamujú, tieto možnosti využitia ChatGPT zdravotných vied, to, že súčasné výskumy ukazujú, že medicínske informácie generované chatom GPT v angličtine sú ťažko zrozumiteľné pre bežného príjemcu. Výsledky výskumov publikovaných v medzinárodnej vedeckej literatúre jednoznačne naznačujú, že medicínske informácie generované chatom GPT môžu byť v tom čase tiež zrozumiteľné. V oblasti gynekológie a pôrodníctva je informácia, ktorá je zrozumiteľná iba pre osoby s vyšším vzdelaním. Autori apelujú, že ChatGPT môže byť využívaný na zdravotnú edukáciu a môže slúžiť ako nástroj, ktoré pomáhajú profesionálom v oblasti zdravotnej starostlivosti šírení zdravotných informácií. Avšak táto informácia, ktorá je generovaná chatom GPT, je príliš ťažká na pochopenie pre bežného pacienta, aby bola zrozumiteľná. Pacient by musel mať napríklad dokončené vzdelanie, musel by mať vzdelanie vyššie. Preto sa v vedeckej literatúre objavili publikácie, ktoré ukazujú potenciál ChatGPT pri zjednodušovaní informácií medicínskych, teda autori prezentovaných publikácií ukazujú, akým spôsobom je možné využiť ChatGPT na zjednodušenie medicínskych informácií pre pomoc ľudí, pre ktoré budú štandardné informácie generované chatom GPT príliš ťažké. Budú proste nepochopiteľné a v súvislosti s tým budú tiež nepoužiteľné. Takéto publikácie sú v súčasnosti dostupné v literatúre. Analýza dostupnej vedeckej literatúry v tejto oblasti jednoznačne ukazuje, že ChatGPT môže byť veľmi užitočným nástrojom napríklad na zjednodušenie informácií, ktoré sú obsiahnuté v opisoch radiologických vyšetrení. V súčasnej literatúre môžeme nájsť veľmi veľa publikácií, v ktorých sú prezentované výsledky výskumov. Hovorí sa o tom, ako využiť ChatGPT na zjednodušenie opisov radiologických vyšetrení, na zjednodušenie opisov počítačovej tomografie, magnetickej rezonancie či ultrazvukových vyšetrení. Treba však upozorniť na fakt, že väčšina publikácií, ktoré sú dostupné v medzinárodnej literatúre, sú publikácie analyzujúce účinnosť využívania chatu GPT na generovanie alebo zjednodušenie lekárskej informácie, ale generované v angličtine. V súvislosti s tým existuje naliehavá potreba analyzovať efektívnosť a účinnosť vytvárania medicínskych informácií prostredníctvom chatu GPT v iných jazykoch napríklad ako tu angličtina. Preto aj v výskumoch, ktoré mám tu česť dnešné, chceli by sme vám predstaviť, analyzovali sme texty, ktoré boli generované v poľskom jazyku. Cieľom výskumu, ktorý viedol môj tím, bola
analýza úrovne jazykovej náročnosti medicínskych textov týkajúcich sa cytológie, cervix generovaný chatom GPT v polštine, ale aj analýza vplyvu pokročilej metódy promptovania, ktorý sa nazýva hľadisko známe persona prompting, na kvalitu zjednodušenej medicínskej informácie a prispôsobenie jej potrebám ľudí so základným vzdelaním. Predtým, než prejdeme k podrobnému opisu vykonaných výskumov, najprv by som chcela predstaviť vám dve hlavné predpoklady týkajúce sa komunikácie s chatom GPT. Možno časť z vás sa s touto témou ešte nestretla, ale jednou z najefektívnejších metód komunikácie s chatom GPT je priraďovanie rolí chatom GPT skôr, než položíme otázku. V súvislosti s tým môžeme napríklad položiť pýtanie: konaj ako gynekológ, sestra alebo asistentka a odpovedz na konkrétne otázky. Taká forma komunikácie s chatom GPT sa nazýva jednoducho persona prompting alebo role-playing prompting a jej cieľom je vyvolať správny kontext zo štučnej inteligencie. A čo to znamená? Pomôžete vám viac presnejšej to odpovede na našu otázku, čo je samozrejme veľmi dôležité, najmä keď chceme vygenerovať medicínsku informáciu iným spôsobom, ako komunikovať. So štučnou inteligenciou, vrátane chatu GPT, je to inštrukcia pre model chat GPT týkajúca sa príjemcu našej správy. Môžeme veľmi jednoducho vyjadriť čo? Veľmi chceme úroveň obťažnosti jazyka, ktorý bude generovaný chatom GPT, môžeme jednoducho priamo určiť príjemcu správy, ktorá bude generovaná chatom GPT. Taká forma komunikácie s chatom GPT je audience persona prompting a spočíva v tom, že jednoducho a ľahko napíšeme do chatu GPT: priprav informáciu zrozumiteľnú pre osobu s vysokoškolským vzdelaním, alebo napríklad priprav informáciu a spôsob komunikácie medicínskej informácie pre osobu s konkrétnymi informačnými potrebami. Začneme analýzu. Po analýze vedeckej literatúry sme vytvorili zoznam 49 najčastejšie kladených otázok týkajúcich sa cytológie krčka polskej maternice. Následne sme generovali chate GPT odpovede na tých 49 najčastejšie kladených otázok. Každá odpoveď bola generovaná chatom GPT 4-krát. Pri každom otvorení sa vytvorilo nové okno konverzácie s chatom GPT, aby sa predišlo efektu učenia sa zo strany chatu GPT. A potom sme analyzovali úroveň obťažnosti štandardných odpovedí, ktoré generoval chat GPT na 49 otázok týkajúcich sa cytológie krčka maternice. Následne použili sme, tak ako predtým, spomenula som špeciálnu metódu vytvárania promptov pre ChatGPT, teda špeciálnu metódu komunikácie s ChatGPT, ktorá spočíva v tom, že určujeme, pre akého príjemcu má ChatGPT vytvoriť informácie a k 49 predtým vytvoreným otázkam sme jednoducho pridávali správu: vysvetlí, ako pre priemernú Polku, ktorá ukončila vzdelanie na základnej úrovni. Takáto metóda promptovania bola na generovanie medicínskych textov, ktoré budú zrozumiteľné pre pacientky s základným vzdelaním. Vygenerovali sme celkovo ďalších 196 odpovedí cez chat GPT. Zjednodušených odpovede.
Analyzovali sme a porovnávali štandardné obsahy, generované chatom GPT a obsahy, ktoré mali byť zjednodušenými obsahmi. Na záver, nakoniec sme analyzovali 392 odpovedí od chatu GPT týkajúcich sa najčastejšie kladených otázok výskumu, cytológia, krčka maternice. Samozrejme, ako som už predtým spomenula, do našej analýzy použili sme model chatbota, ChatGPT, vytvorený firmou OpenAI. Tento model využíval a používal také model GPT-4o a bola použitá v výskumoch platená ChatGPT. Pýtali sme sa otázku v štandardnej forme a v zjednodušenej forme. Zjednodušené otázky mala za cieľ vygenerovať jednoduchšie pre používateľa so základným vzdelaním zrozumiteľnejšie medicínske informácie o cytológie, krčka maternice k štandardnej otázke. Áno, používal sa vysvetľujúci komunikát pre príjemcu správy, teda vysvetlí. Problém ako pre Polka, ktorá má len základné vzdelanie. A na slajde môžete vidieť, ako sa tieto dva komunikáty líšili, teda komunikát v štandardnej verzii a komunikát v zjednodušenej verzii. Líšili sa iba len vysvetlením, na koho sa budeme zameriavať. Odpoveď ChatGPT. Následne sme na analýzu obťažnosti textov, ktoré generoval ChatGPT, využili poľskú aplikáciu, ktorá je dostupná na webovej stránke jasnopis.pl. Je to štandardizovaný softvér, ktorý slúži na analýzu obťažnosti a zároveň poľský jazyk. Odpoveď, ktorá bola generovaná cez ChatGPT, tá bola vkladaná do okna programu jasnopis.pl. A v tomto programe sa analyzovali všetky faktory, ktoré ovplyvňujú obťažnosť textu chatom GPT na predstavenej. Na slajde vidíte výsledky tejto analýzy, teda do okna programu jasnopis.pl. Bola vložená obsah, ktorý bol vygenerovaný cez ChatGPT a bola vykonaná analýza. V tomto prípade analýza ukázala, že úroveň obťažnosti textu, ktorý bol vygenerovaný cez ChatGPT, bola 3 na škále, kde 1 je najľahší jazyk. To je jazyk najľahšie pochopiteľný. A 7 je jazyk najťažší na pochopenie, vyžadujúci vyššie vzdelanie na úrovni doktorátu. Alebo špecializácie v danom odbore. Nielen, že sme analyzovali úroveň obťažnosti, ale podrobne sme skúmali 24 faktory, ktoré ovplyvňujú úroveň porozumenia komunikátu generovaného chatom GPT. Máte vás na snímke. Možnosť oboznámiť sa s 24 ukazovateľmi a detailne, ktoré hovoria o stupni obťažnosti komunikátu v poľštine. Ja samozrejme nebudem podrobne rozoberať všetky tieto prvky, ale vidíte, aká komplexná je táto analýza. Cez môžeme skúmať obsah, ktorý je generovaný chatom GPT. Následne vykonaná naša štatistická analýza ukázala, že na 24 analyzovaných ukazovateľov v prípade 21 ukazovateľov sa vyskytol významný rozdiel štatisticky medzi štandardnými textami a textami vygenerovanými ako text iba textami, ktoré boli generované chatom GPT
Iba v prípade 3 faktorov nebola štatistická významnosť medzi štandardnými textami a jednoduchými textami generovanými. Chatom GPT podrobná a komplexná analýza obsahu a dôkladná podrobná analýza štandardných a zjednodušených správ ukázala, že pokiaľ ide o štandardné správy, boli na úrovni 5 na škále od 1 do 7. Úplne, tak ako som už predtým spomenula, že čo v podstate znamená, že komunizmus, že indeed, aby pochopiť správu, prijímateľ by mal mať ukončených aspoň 15 rokov vzdelávania v oficiálnom vzdelávacom systéme v Poľsku. Pokiaľ o analýzu zjednodušených správ, medicínskych správ, informácií o cytológii krčka maternice, v tomto prípade dosiahol tento ukazovateľ 4, čo je menej. Podstatne menej. Navyše analýza ukázala, že aby pochopiť správy generované chatom GPT, prijímateľ by mal mať ukončené štúdium aspoň na úrovni bakalára alebo inžiniera. V súvislosti s tým sme dostali výsledky, ktoré sú v súlade s výsledkami prezentovanými inými autormi v vedeckej literatúre. ChatGPT má potenciál na zjednodušenie zložitých správ a zložitých medicínskych informácií, avšak neprispôsobuje ich úrovni prijímateľov so základným vzdelaním. Je potrebné používať a hľadať iné metódy, budú vytvárali správy zrozumiteľné. Pre prijímateľov s základným vzdelaním. Tak ako som spomenula, analýza ukázala, že len 3 faktory porovnávajúce štandardné texty s uľahčenými obsahmi neboli štatisticky významné. A všetky tieto faktory sa týkajú dĺžky obsahu generovaného chatom GPT. Čiže bez ohľadu na fakt, či generujeme v chate GPT medicínske informácie, ktoré majú byť štandardné, alebo medicínske informácie, ktoré majú byť zjednodušené, ChatGPT bude generovať obsahy podobnej dĺžky, najmä pokiaľ ide o počet odsekov, priemernú dĺžku odseku a počet vied obsiahnutých v generovanej správe. Zhrnuté získané výsledky výskumov a porovnaním ich s výsledkami výskumov, ktoré sú prezentované v medzinárodnej literatúre, ChatGPT predstavuje veľmi významný potenciál v prispôsobovaní medicínskych obsahov, v našom prípade týkajúcom sa cytológie krčka maternice, potrebám poľských pacientov s rôznymi úrovňami vzdelania. Je však potrebné poznať techniky komunikácie s chatom GPT, ktoré nám umožnia generovať jednoduchšie na pochopenie obsahu. Pre pacienta je to nová výzva pre zdravotnícky personál, aby ste sa naučili komunikovať pomocou chatu GPT. Je však potrebné hľadať ďalšie spôsoby, ako by chat GPT mohol vytvárať obsahy vhodné pre prijímateľov so základným vzdelaním. Výsledky vlastného výskumu v porovnaní s výsledkami výskumov, ktoré sú dostupné v medzinárodnej vedeckej literatúre, výsledky sú konzistentné. V štúdiách, ktoré som vám mala tú česť a veľkú radosť predstaviť, zjednodušené medicínske obsahy o cytológii krčka maternice, aj keď boli podstatne ľahšie na pochopenie. Stále boli príliš ťažké pre prijímateľa s základným vzdelaním. Treba mať teda na pamäti. Ten chat GPT
neprispôsobuje obsahy tak, aby boli zrozumiteľné pre prijímateľov. So základným vzdelaním myslím si, že to má významný, praktický význam pri využívaní tejto technológie zdravotníckymi profesionálmi. Ďakujem. Pekne za. Som otvorená na spoluprácu s vami v oblasti využívania chatu GPT vo vedeckých výskumoch, v oblasti zdravotných vied a tiež zdieľania s vami techník a spôsobov na efektívnu komunikáciu s umelou. Ďakujem veľmi pekne